Ja si neočakaj, u mňa išli dole. Ale to je dobré, lebo ťa môžem len prekvapiť. Takže môžeš prekvapiť, ale tomu neverím. V podstate on z toho predjedla nerobil nič. Adam, nečakáš, že budeme za to chváliť. V živote som sa nesetol s malinou kapustou. Ja mám za mňa pocit, že ty si chcel, aby sme došli a rýchlo odišli. Tu máte, nájdete sa, tam sú dvere. Čau. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.